Ktorá cirkev je tá pravá? A ktoré fitko je to pravé, keď chcete cvičiť? No asi každé, vďaka ktorému vám porastie kondícia, svaly, držanie tela a takto. Takže, ktorá cirkev je tá pravá? Takto, v ktorej zažijete duchovný rast. Takže asi toľko k tomu. Koniec videa, idem domu. Som doma. Takže ešte k tomu poviem niečo. Mať permanentku vo fitku, kde sú tí najlepší tréneri, najdokonalejšie stroje a najnovšie technológie, to nie je cvičenie, OK? Ak tvoje kresťanstvo stojí na tom, že som v tej správnej budove a počúvam toho správneho človeka, to nie je kresťanstvo, OK? Cirkev je tu na to, aby ti pomohla prísť bližšie k Bohu. No, ty musíš zdvihnúť tú činku, ty musíš byť ten, ktorý premodlí nejaké svoje duchovné boje, ty musíš byť ten, ktorý si to odmaká. Základ Biblie je v nasledovaní Ježiša, pravidelnej modlitbe, čítaní Biblie. Základ v raste, budovanie vašej fyzickej zdatnosti je pravidelne cvičiť a dobrá strava. A môžeš mať okolo seba úžasných kazateľov, ktorí ťa vedú. V konečnom dôsledku ty musíš dať do toho tvoje srdce a musíš vybojovať tvoje veci v tvojej duši. Nikto to za teba neurobí, rovnako ako nikto nezdvihne za teba tú činku. Čiže ak rozmýšľaš o cirkvi, vyber si cirkev a spoločenstvo ľudí, s ktorými porastieš, ktorí ťa môžu potiahnuť, ktorých môžeš potom potiahnuť ty. A ak niekto nesúhlasí s tvojim cvičebným plánom a radšej ako cvičiť biceps činkou ho bude cvičiť niekde na hrazde, má na to úplné právo a máš ho nechať pustiť, máš ho nechať ísť. Nemáš ho preklínať, že odišiel z tvojho obľúbeného fitka, najlepšieho na svete, Gold Gymu, ktorý nikto nemá. Máš mu požehnať. A ak je to tvoje cvičenie také úžasné a dobré, tak sa k nemu vráti. Ak nie je a vidíš, že inde rastie a prináša dobré ovocie, tak možno by si mal pouvažovať nad tým tvojim cvičením. Myslím, že som sa vyjadril celkom jasne.